Martin Koči, vítěz 53. ročníku Slovakia Rally Tatry. Martine, třetí vítězství, takže jak to hodnotíš? Tak som určite veľmi som rád, že sa nám podarilo dneska vyhrať. Vďaka patrí celému týmu aj organizátorom, že urobili takéto krásne podujatie. Určite nás veľmi dneska potrápilo počasie, respektíve potrápilo. Našťastie sa nám podarilo trafiť do gum, nejaký kompromis sme vždy našli, ale bolo to, celý deň sme nevedeli, či to spadne alebo nespadne, ale bolo to o to výživnejšie. Trate boli nové, veľmi pekné, jedna bola krajšia teda, ale užili sme si obe, takže aj jeden smer, aj druhý smer, takže som rád a verím, že sa vidíme na ďalšom preteku. Další pretek bude který? Ďalší pretek je ďalší pretek kalendáru majstrovstiev Slovenska v rally a je to v rally Vranov. Grzegorz Žip, úspěšný návrat na Slovakia Rally Tatry, druhé místo. Grzegorz, jako hodnotíš tento pretek? No, byl hodně těžký, přesto, že to počasí fakticznie raz pršalo, nepršalo. Tu jsme išli na slíkach, tutaj trošku na kríž, něco starali jsme se dodať, żeby ten grip byl lepší, takže každý išel trošku jinak s pneumatikama, takže nebylo to ideálně 1:1, ale OK, jsme tady, Marcin tento rally okázal se rychlejší, takže jsme skončili absolutnie druhý, to nás cieszy. Jesteśmy dalej liderami majstrov Slovenska, takže spokojnie patrzymy jeszcze na budúcnosť, budeme určite fajtować dalej. Ďakujem. Robo Kolčák úspěšně v cíli Slovakia Rally Tatry. Robo, jak hodnotíš letošní 53. ročník nejstarší slovenské rally? Tak ja myslím, že úspešne, keďže pre mňa každé pódiové umiestnenie je super vec. Každopádne ja si odnášam najcennejší zážitok odtiaľto, že som dokázal držať tempo s tými najrýchlejšími a dokázal som dokonca vyhrať v naozajstnej konkurencii rýchlostnej skúšky za ťažkých podmienok, takže pre mňa poraziť všetkých tých jazdcov, ktorí tam boli, sú niekoľkonásobní majstri Slovenska a majú za sebou obrovské kariéry s obrovskými skúsenosťami, takže pre mňa naozaj dokázať ich poraziť znamená, že robíme niečo dobré. To tempo, ktoré je tu nastavené, myslím si, že niekedy by bolo fajn, aby to skúsili aj českí jazdci a možno by menej pochybovali o tom, aké tempo tu je na tomto šampionáte nahodené. Každopádne s autičkom sa zložívam, boli to moje prvé kilometre, takže nejaké kilometre k tomu, aby sa to zrýchlilo, ešte bude treba spraviť. S výsledkom som spokojný a ďakujem všetkým, že nám fandili. Ďakujem. Ahojte. Díky moc. Ahoj. Ahoj.